Čaute u nového videa, s Patrikom Boxom tu zase. A napoj sa na Robloxe. Na Robloxe, ideme si dať Roblox. Môj spolužiak... Dáme easy. Áno, easy. Ja mám aj hard, ale easy. Radšej. Dáme easy. Pretože hard je ťažké. Hard je ťažké. Čo hráš? Len toto. Confirm. Napoj sa na toto. Mne to tam ukazovalo, že ty hráš len toto. Nehrám. Mne to ukazuje. Play easy. Čakaj na mňa. Dobre, už sme tu. Lavicu musíme zobrať. Tu. Ja som tam. A ja. No poďme. Ja už som tu. No musíme takto byť. A ja som padol. A takto je to tiež dobrá obrazovka. Že? No. Ďakujem. Uí. Tati, my ďalšie video natáčame. Na YouTube. Na môj kanál. Ja dneska budem veľa videí natáčať. Na Robloxe, pretože Roblox je taký zábavný. Ja som už toto hral so mojou sestrnicou. Padolka. Toto je ľahké. No poď. Kde si? Ty si ako tam, ty si. Ja som spadol, vieš toho. Ty normálne ideš, jak keby si dostal poznámku. Skoro iba kúštik, aby som už spadol. Áno, to je škola, ja som nevedel, že to je škola. Čo mám robiť? Ja to všetko. To je naša pani učiteľka, keď nám dáva pečky. Yes, už som tu. A ja. Jupi, 3, 2, 1, utekajme do školy. Ale škola je pekne veľká a široká. Široká a veľká. Už tam? Nie. Rebrík musíme zobrať. Že nás to skôr nenapadlo. Ja som zobral niečo druhé. No, s rebríkom sa tam dostaneš. Fakt? No? Počkaj. Niečo druhé. No. Vidíš? A skoč. Ja som padol kvôli tebe. Ja to hodím do batérie. Čo? Ja to hodím do batérie a zoberiem rebrík. Ty si už tam? Áno? Dole. Dole? No ja som už tu. Aj ty si tam? Ja som už dole. Tu je dole, tu je. Počkaj! Nie som. Tam ťa bude naháňať školník. Či učiteľ teda. Ty si to už hral? A ja s mojou... Ja viem, tiež. Ja som myslel, že... Taďal to musíme ísť a tu bude kľúč. A ja mám kľúč. Teraz, kde sú tie dvere? Tuto, pod za mňou. Tu? Mám tu. Justie? Nie, tuto. Tuto. Áno, telocvičná je najlepšia. Ale informatika je najlepšia. To ani neviem, čo je. Nevieš, čo je? Tam sa môžeš hrať na Robloxe na počítačoch. Áno, počítačovňa miestnosť.
Áno, ty dobre, to máme my. Aj my? Áno, veď my sme tam chodili. No. My sme tam chodili cez výtvarku a keď sme mali mať telesnú, že pani Hurčíková musí byť v triede, tak pani učiteľka hovorila, že nie, radšej budeme mať čítanie. A my že prosím, nebudeme vymýšľať. A iba na počítačovej hodine, iba že čunčara. A sa tam rozprávali. A tuto budeme skákať. 3, 2, 1. Spadol dole. Ja nie. To musíš aj X-ko stlačiť. Aby si išiel. My už 5 minút natáčame, 6. No to je jedno. Tu môžeme hodiť basket. Kde je basketbalová lopta? Aj tu. Počkaj, ty si už tam. To musíme hodiť, inak nám tie dvere neotvorí. Nie, vyššie. Ja som dal. Mne to otvorilo. Som nedal. Ja ťa tu budem čakať. To neviem. Ale chcem to dať sám. Bože, to je nízko. Ukáž. Uvidíš, že dám ďalší. Vidíš, ďalší som dal. Tebe to otvorilo? Nedám ďalší. Nedal som na prvýkrát, ale nevadí. Ďalší som dal. To nejde. Mám ti to dať? Nie, ja chcem dať sám. No. Ešte chcem dať druhý. Ja som to niekedy robil aj tuto, že som sa dal a takto. Ja som chytrík. Ja pôjdem od ďaleka. Ďalší. No, si chcel ďalší. Ešte tretí. Dobre, mám niekedy. A ja mám tiež 3. A on je už na vozíku. Musíme ísť tuto, kde ja idem. On je pomalší. Musíme ísť do záchoda. Na WC. A rýchlo musíš ešte otvárať záchody. A tu je ten kanál. Vyslednou. No rýchlo. No dobre. Ja som chcel vidieť, že v tom poslednom. A ty si sa pozrel? Nie. Ani ja. A nevadí. Ja som tu. A ja som to dal. Veď, aby si trafil do toho terču. Trafil som. A ja? Bola, to je na prvý pokus. A ja? Čo je? Nič. Nič. Wow, áno, tieto slaniny. Slaniny? Veď to vypadá jak slanina. A není to slanina, je to dlhé. No, ale to vypadá jak slaninové. Kamu to nešlo? To nešlo, to som pokazil. Aha, ja som omylom padol. No, už tam. Yes. Ja ťa vidím. Je to oveľa sami. No, Môžem spálniť. a Musím. Lebo mne to hýbalo sa samé. čakáme na Patrika. 9 minút. Do tejto. Do tejto. Jasné, že to sme tak vysoko, že musíme ísť až do pozemia. Sme kde ísť. Áno, toto strašne zbožňujem. Ja áno. Ja to nikdy nemám rád. A keď hrám Barilo, tak to nemám rád. Bože, na to ty sa nedá skočiť. Nedá? Ja neviem, na to. Skúsim. Tak to bude všetko. To sa nedalo. Som nebol pripravený. Skúsim. Neviem, čo ma čaká. Ja som nehral tento nový mod.
Ja som to dal na prvý. Na prvý. A ja grgam, alebo prvý. Zdravie si tvrdím. Ja som to dal na prvý. Šup. Som zomrel. Ani dodať? Čakáme na Patrika. Pretože on vždycky ide tak dozadu. Počkaj, čo je tu? Zvoní dvakrát. Yes! Ty si prdol alebo grgol. Aj. A teraz ideme proti nemu. Áno. To je dobre. A ja karujem. Ale ja idem tak dozadu. To je dobre. Pretože ja som to... Ale to si môžeš dať aj takto. Počkaj. Ja som prvý. Ja som pri tebe. Ja som pred tebou. Ja pôjdem do stredu, pretože tedy ťa to obidve zrýchlia. Hopa! Čip, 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 dop, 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 dop. Yes, yes. A teraz ti budem hovoriť. Rovno. Teraz takto. Rovno. Takto. A. To dobiehol, ale mám to. Nevadí veď. A ešte ideme ďalšie. To nevadí. Ja som to prehral. Ale budem to posledný. Už ma dobehol. My to musíme aj vyhnúť. Ja viem. Čakajte ľudí, za chvíľku sme späť. OK, no. Čaute, za chvíľku sme späť. No, keď sme späť a musíme ísť túto. Budem sa dajú. Bolo to ľahké, len on to nevedel. Ale to bolo fakt ťažké ľudia pri mňa. To sa dá jesť? Nedá. Áno, tuto ja pôjdem. Môžem strieľať. Tuto som ešte nebol.
hápiť. Aha, už dal. Vieš, koľko mám. To je také, že ja mám. Kde mám ísť? A tuto, na školský autobus. Čakaj. Stoj. Stoj, kamo. Ale škaredý, to môj kamoš. Kamoš je... On sa volá taký škaredý. On už je tu. Ty si tu? Pomoc, help me. O to vypadá, ako keby sme išli normálne. Aha. Poď sa, jak to vypadá. Jak tam vyleziem? Na kanál. Ja sa restaurujem. Ja sa volá, že som nepil. No, ten autobus je... Jaký tam je autobus? Ja som to dal. Počkaj. Škaredý, vidíš, že sa tak volá. Môj kamarát, čo to bol. Speed a jump. Kamo, že sme objavili v pizza papa, taký, to je takú má fotku. Okej, klikneme. Že sme to hackli túru. Kde to je? Ešte ďalej. Skoro na konci. Pozri sa. Tu takto sme sem chceli skočiť. Potom vieš, čo sa stane, keď skočíme ešte. Budeme na budove a prešli sme celú hru. A budeme to. Potom tam bude skakať. To si ty mi robil. Keď skočil tady. No. Teraz som, že aha, na ten druhý. Ja diva to neznáma. Ja som tam išiel aj bez autobusu. Aha. Chodím pešo, odtadiaľ to až po sem. Skočí, potom tam. Bože, kedy tam pôjdeš? Kedy dostaneš rozum? Aha. Autobus sa sekuje. Nikdy nedostaneš. Dovidenia. Ja viem, teraz to bude. Až veľký. Vidíš? A tu je a takto a aj na budove. A hackli sme hru a pozri sa. Tu je hneď parkovisko a tu je hneď tá posledná hra. A my sme boli na 11 na leveli a teraz sme na 24 boli. Áno, my sme boli na konci, my sme to hackli. A tam na konci bolo lavové. A ten samo. A budem najlepší. Že my budeme slávni. Že bude slávny, že on bude slávny. Nechce ti ukážem. Ide na doberateľ. Pôjde na mňa. Hamara! Boj sa. Že budem niečo hrať? Kamošu, ty má taká tam.
A bojí sa. Aha, čo po mne ide? Je v sekundách. Mami! Večer zavoláš Mati. Nech Sebovi odomkne mobil. Prečo ti neodomkne? Aha, ja skačem do neznáma. Skáčil som do mňa? Jak môže byť dole meso? Nechápem. Čaute lidi a uvidíme sa u ďalšieho videa. Čus.